Ďalším mládežnickým hráčom mesiaca AS Trenčín sa stal Lukáš Malík z týmu do 12 rokov. Lukáš je defenzívnym typom hráča, ktorý alternuje na postoch obrancu alebo defenzívneho záložníka. Už v tomto mladom veku ho zdobí vysoká herná inteligencia, prehľad a rozvážna rozohrávka. Svojimi výkonmi si vyslúžil posun do vyššej vekovej kategórie a zároveň sa radí medzi opory mužstva U12. Rovnako ako všetci jeho predchodcovia si v rámci projektu vyskúšal tréningovú jednotku s prvým tímom AS Trenčín. Tak bol som nervózny, ale aj som sa tešil. Na tréningu sme robili PC-čko, potom streľbu. A na futbale ma baví, že môžem byť s chalanmi a to je asi všetko. Tak hrávam obrancu alebo šestku. Môj vzor je Cristiano Ronaldo a chcel by som hrať v Real Madrid. V úspešnom projekte, ktorý odštartoval pred 7 rokmi, sme ocenili už niekoľko desiatok hráčov a hráčok z našej akadémie This is Meissen Academy. Mladého hráča alebo hráčku mesiaca vyberajú tréneri z chlapcov a dievčat, od najmladšej prípravky až po najstarších žiakov a žiačky. Hodnotí sa nielen športová stránka, mimoriadne výkony na ihriskách, ale dôležité sú aj výsledky v školských laviciach a prístup k tréningu. Tak je to chlapec, ktorého najčastejšie využívame na pozícii stredného obrancu alebo pozícii šesky. Má naozaj všetky predpoklady, aby bol na týchto dvoch pozíciách úspešný do budúcna. Vyniká naozaj fantastickou rozohrávkou, čítaním hry. Je na svoj vek na ihrisku, pôsobí veľmi inteligentne a je to chlapec, ktorý chce hlavne každodenne na sebe pracovať a zlepšovať sa. Tak na to, že je o rok mladší, tak to zvláda, si myslím, naozaj s prehľadom, rovnako po mentálnej, ako aj po fyzickej stránke. Chlapci ho majú radi, s týmto absolútne v šatni není žiaden problém. Tak najväčšie prednosti, ako som už povedal, je 100% rozohrávka, rovnako čítanie hry, je platný na oboch koncoch ihriska. Myslím si, že ak bude na sebe ďalej pracovať týmto spôsobom, tak môže byť do budúcna pre nás veľmi zaujímavý typ futbalistu.